V špecializovanej predajni Golf Centrum v Petržalskej Danubii myslia na svojich zákazníkov a aj po vianočných akciách sú pre nich pripravené ponuky, kvôli ktorým sa ho oplatí navštíviť. Práve v tomto typicky negolfovom ročnom období by som zvažoval a radil našim golfistom alebo našim zákazníkom návštevu našej predajne práve z dôvodu najvýhodnejších akcií, najlepších cien, najvýhodnejších ponúk. Práve toto ročné obdobie je najvhodnejšie, aspoň teda podľa odborníkov a profesionálov v golfe, pre odstránenie nejakej z chýb, ktoré sa prejavovali v roku 2010 alebo teda v minulej sezóne, pre zmenu typu švihu, alebo toto ročné obdobie je najvhodnejšie pre kúpu nových palíc. A to nie len z dôvodu, že momentálne sú najlepšie cenové ponuky, ale aj z dôvodu dostatočného času na prípravu na príchod novej sezóny už s novokúpenými palicami. Ponúkame v predaní našim zákazníkom typicky a štandardne výpredaj neaktuálnych modelov, výpredaj demodriverov naozaj vo výborných, neskutočných cenách, ktoré nielen oslovia a zaujmu golfistu, ale každý golfista si príde a vyberie tú palicu alebo ten driver, tú sadu želiez, ktorú práve potrebuje. Takže ak má golfista starú sadu alebo rozmýšľa nad kúpou novej, teraz je na to najvhodnejšia doba. Okrem palíc našim zákazníkom môžeme ponúknuť aj široký výber výpredaja bagov, a to nie len značky Callaway a Ogio, ktoré sú vo vynikajúcej zľave 40%, ale taktiež aj ostatných bagov, ktoré sú potom v jednotnej výpredovej zľave 30%. Každý golfista si vybere zo širokej ponuky či vozíkových bagov alebo stand bagov, či pánskych alebo dámskych. Každý golfista si nájde model, ktorý ho zaujme svojim výzorom a presvedčí svojou výbornou cenou. Okrem bagov štandardne môžeme ponúknuť našim zákazníkom výpredaj textilu. Máme ho v jednotnej výpredajovej zľave textil 2010 30%. A textil 2009 alebo nejaké staršie. Väčšinou sa už jedná len o kusový dopredaj, tam je až zľava 50%. Naši zákazníci, zároveň držitelia zákazníckych kartiček, ešte k týmto zľavám na textil dostanú kumulatívnu, čiže ešte svoju 10% zľavu, ktorú si môžu pridať k tým našim ponúknutým zľavám. Okrem textilu môžeme našim zákazníkom ponúknuť aj výbornú akciu na topánky, ktorú sme predložili. Je to akcia 1+1, to znamená, že golfista, ktorý si kúpi 2 páry topánok, dostane ten jeden z nich, ten lacnejší kus, iba za 10 €. Zákazníci, ktorí zvažujú kúpu či palíc, či bagu, alebo oblečenia, alebo topánok, majú jedinečnú možnosť práve teraz využiť niektorú z našich senzačných ponúk. Okrem spomínaných akcií máme akciu na rukavice, kde platí akcia 3 za 2. To znamená, zákazník, ktorý si kúpi 3 kusy rukavíc, tak jednu z nich, tú najlacnejšiu, má úplne zadarmo. Bežný golfista zoderie počas sezóny bežne 2, 3, 4 rukavice, to už záleží od jeho hry. Takže môže sa teraz zásobiť na sezónu dostatočným počtom rukavíc. A preto by som práve teraz pozval našich zákazníkov nie len v návšteve, možnosti porozprávania sa, možnosti zhliadnutia záznamov z najaktuálnejších turnajov, ktoré sa hrali v Hongkongu či v Abu Dhabi. Môže sa prísť porozprávať, pozrieť sa na nové akcie a načerpať inšpiráciu do novej golfovej sezóny.